Hradec Králové prvně v tomto soutěžním ročníku vyhrál druhý zápas za sebou. Pane Frýhaufe, vzhledem ke startu do sezony, jak cenné to je? Samozrejme veľmi cenné a hlavne kvôli tým chlapcom, ktorí naozaj aj napriek tým prehrám hrali veľmi dobre a bojovali. Naozaj musím povedať, že to mužstvo bolo mimo svoju komfortnú zónu, to znamená presne tam, kde sme ich chceli mať, akurát sme bohužiaľ nedávali góly z tých vyložených šancí, čo sme mali a sme strašne radi za takýto zápas, kde hneď z úvodu nám tam z tých šancí napadali góly a tým pádom to mužstvo sa trošičku ukludnilo po tom turbulentnom období. Bylo hotovo po první třetině? Nemyslím si. A my sme zažili zápas v Karlových Varoch, kde sme viedli o 2 góly a mali sme ďalšie tutovky. A ten zápas nakoniec skončil 3-6, takže nabadali sme chlapcov, aby ostali ostražití a stále aktívni. A čo sme veľmi radi, že tá aktivita nám vydržala do konce zápasu. Byl ten výkon a jeho hodnocení opravdu kvalitní po všech stránkách, protože třeba naši experti se rozplývali na to, jak komplexně jste hráli. V tomto nesúhlasím len v tom úvode. Ten úvod naozaj sme boli takí vlážni, nedohrávali sme súboje, nebrzdili sme v priestoroch, kde to bolo potrebné, takže určite za tých prvých 10 minút nesúhlasím, ale potom samozrejme sme si pomohli špeciálnymi formáciami, čo bolo veľmi dôležité a naozaj možno tých 50 minút sme fakt hrali to, čo sme chceli a naozaj sme to dodržiavali až do konca zápasu, čo je skvelé, ale 100% vďaka dnes špeciálnym formáciám Novotnému v bráne a to, že sme sa udržali koncentrovaní počas celého zápasu. Jak klidný to byl zápas pro vaši nervovou soustavu a zase v porovnání s těmi předchozími duely? Neviem, mne príde, že v tejto lige jednoducho nie je pohodový zápas a my sme si dokonale vedomí o kvalitách Karlových Varov a jak nebezpečný v protiútokoch dokážu byť, takže naozaj sme si vydýchli možno až úplne v tých posledných minútach, keď sme hrali presilovku, ale inak stále v napätí. Vyhrává a prohrává tým. Přesto se zeptám na Jakuba Poura. Vy jste ho sem přivedli s nějakými představami, troufnu si říct a zeptám se, přenaplňuje je? Povedzme, že ich naplňuje. Samozrejme, my tých chlapcov sa snažíme držať pri zemi a pre nás je Pourák. Samozrejme, góly sú čerešnička, my ich potrebujeme, ale je pre nás cenný za tú aktivitu, za tú nepríjemnú hru pre supera na forčeku a takisto okolo mantinelov, takže my si ho ceníme hlavne za to. A to, že dáva góly, samozrejme to chceme, to potrebujeme od neho, ale je to pre nás taká čerešnička a pre neho odmena za tú fakt tvrdú robotu, ktorú nám pre náš klub odvádza.